Tak dámy a páni, ďakujem za potlesk. Toto bolo veľmi krátke video, ale po veľmi, veľmi dlhom príbehu úspešnom Ford Fiesta. Auta, ktoré Ford vyrábal od roku 76, už viac ako 36 rokov, tento rok už bude 37. A je to veľmi, veľmi úspešný príbeh, o čom svedčí aj 15 miliónov predaných Fiest od roku 76 zo všetkých 7 generácií. A o tom, že to nie je iba úspech historický, ale súčasný, svedčí fakt, že Fiesta je aj súčasne najpredávanejším autom minulého roku v Európe. Fiesta však nie je iba o počtoch predaných kusov, je to hlavne auto aj o technológii, čo nie je vždy také zvyčajné v B-segmente. Len pre ilustráciu si dovolím povedať fakt, že zrovna Fiesta je auto, ktoré bolo prvýkrát uvedené do malého auta systém ABS, alebo napríklad u Fiesta sa prvýkrát stal štandardom čelný airbag vodiče. Pre rok 2013 si v rámci 7. generácie novej Fiesty Ford pripravil výrazný facelift. A nejedná sa iba o facelift toho, čo vidíte zvonka, facelift dizajnový, ale ide hlavne o použitú techniku, o to, čo je pod kapotou, ide o to, aké technológie nové Ford vyvinul pre Fiestu a ide hlavne o bezpečnosť. Dovolte mi pár krátkych slov k dizajnu, predtým ako sa dostanem k tej spomínanej technike. Porovnaní s predfaceliftom Fiestou, Fiesta dostala úplne nový tvar prednej masky a je to tvar, ktorý ešte v niektorých Fordoch budúcnosti určite uvidíte. Takisto je novo umiestnené logo a úplne nový tvar predných svetlometov, prvýkrát s integrovaným LED-denným svietením. Úplne nová je takisto kapota s výrazným rojmovaním a úplne nové sú aj líníkové disky alebo disky z ľahkých zliatí. Fiesta je možné pobuť až na 17 palcové disky. Z tej zadnej časti sa zmenilo hlavne zadný spojlet a optika z hlavných svetlometov. Toľko asi k dizajnu exteriérovému. Každý, keď si z vás sadne do tej novej Fiesty, tak určite postrehne aj výrazné zmeny, čo sa týka interiéru. Sú tam hlavne použité dobrokvalitnejšie materiály, mekčené plasty a úplne sú zmenené sedačky. Je tam použité úplne nové zaujímavejšie čarovnenie, takisto čiastočné kožené čarovnenie. Poťažené je možné aj úplne kožené čarovnenie vo Fieste. Na čo však mnohí z nás čakali vo Fieste a všetci tí, ktorí máme radi Ford, je príchod motoru roka 2012 jednolitrového EcoBoostu, ktorý viacerí z vás poznajú už aj z iných modelov, napríklad z Focusu, C-Maxu, po prípade D-Maxu, tak teraz sa tento motor dostáva už aj do Fiesty. Je to motor, ktorý získal teda medzinárodné ocenenie Engine of the Year za 2012, a upozorním na fakt, že v celej histórii tejto ankety získal stupeň najväčším rozdielom oproti druhému v poradí. Takisto úplnou novinkou je prevodovka Bauschicht, nová dvojstupňová 6-stupňová prevodovka, ktorá je takisto kombinovateľná pre rok 2014 už aj s jednolitrovým EcoBoostom. Zatiaľ je kombinovateľná teda iba s motorom 1.6 VCT. Všetky tieto zmeny, pokiaľ hovorím o pohodných jednotkách, priniesli následovné úspechy pre novú Fiestu. Fiesta sa stala lídrom spotreb benzínových motorizácií, kde priemerná spotreba napríklad pre motor 1.0 125 kmi je na úrovni 4,3 litra na 100 km pri prevodovacích emisiách pod 100 gramov na kilometr. Takisto sa stala lídrom po výkone na 1 liter. To znamená, že na 1 liter je tu až 125 konských síl. Takisto je Fiesta lídrom v spotrebe dieselových motorov v verzii Ecomatic,
je schopná spotrebovať iba 3,3 litra na 100 km a tie emisie k tomu súvisiace činia iba 87 gramov na kilometr. Dovolte mi pár veľkých slov aj k technológiám, ktoré sú použité vo Fieste. Takým menovateľom použitia týchto technológií je to, že Ford prenáša tieto technológie z väčších vozidiel do vozidiel menších. Na konci minulého roka sme to videli v V-Maxe, teraz sa to stáva realitou aj vo Fieste. Takže nedá mi neupozorniť na nový systém SYNC, multimediálny komunikačný systém, ktorý pomocou hlasového ovládania, tak pozrieňcom hlasového ovládania tohto systému sa dá veľmi jednoducho ovládať telefonovanie, vytáčanie čísel, prehrávanie hudby z USB, alebo napríklad streamovanie hudby z telefónu. Neoddeliteľnou súčasťou SYNC-u je funkcia Emergency Assistance a je to funkcia, ktorá v prípade akýkoľvek nehody, pri ktorej sú aktivované vrbliny alebo nejakým spôsobom podporený prívod paliva, automaticky bez zásahu vodiča zavolá nocovú líniu 112 a skomunikuje teda potrebnú pomoc pri posadu. Takisto Fiesta dostáva nový navigačný predpalcový displej aj so zavodnúcovacou kamerou integrovanou do tohto displeja. Ďalším a nie tak novým systémom je vyhrievanie čelného skla. Nedá mi to nespomenúť, pretože je to určitá špecialita Fordu, s ktorou žijeme dlhšiu dobu, ale na margo toho, keď sledujete trh, tak rôzne konkurenční výrobcovia vymýšľajú, kam by tak schovali v aute škrabku na čelné sklo. My už tú škrabku vo Forde nepoužívame dlhšiu dobu, pretože my to máme vyriešené automaticky. Mám takým už obligátnym systémom, ktorý poznáte z Focusu, poznáte z BMASu, je systém Active City Stop, teda veľmi účinný bezpečnostný systém na minimalizovanie možností nehody v mestskej prevádzke. Tento systém je až do rýchlosti 30 km schopný sám vozidlo zastaviť, poťažmo výrazne znižiť násobok nehody. Ja by som tu režiu poprosil krátke video týkajúce sa úplne nového systému Mike, ktorý je uvedený prvýkrát vo Fieste. A poslednou vecou, ktorú teda ja oceňujem ešte viacej, je možno to, že v súvislosti s tou muzikou tá sa proste nedá zapnúť vlastnejšie ako 45% výkon audio sústavy. Toľko asi technológia. Dovolte mi ešte pár poznámok bezpečnosti. A Fiesta je vozidlom, ktoré získalo 5 hviezdičiek v testoch Euro NCAP. Upozorňujem, že je to výsledok, ktorý získal už podľa novej metodiky merania. Napriek tomu, že to auto, ktoré by sme mohli povedať, že má konštrukčne 8 rokov, že má konštrukčne 6 rokov, teda to 2008 je skonštruované karoseria, napriek tomu na tej karoserii prišiel určitým zmeraním. Upozorňujem by som takisto na fakt, že v tom najdôležitejšom kritériu, to je ochrana posádky, Fiesta získala až 91% z možných bodov, čo z nej robí v tomto kritériu úplne najbezpečnejšie vozidlo v triede. Takisto ocenenie pre nový spomenutý systém Ford Mighty. No a to, že vo Forde si tú bezpečnosť nekupujete, deklaruje aj to, že Fiesta má v základe 7 airbagov, systém ESP, systém DVC, čiže Torque Vectoring Control, stránku pre spenovanie krútiaceho momentu, ktoré takisto nemá žiadne iné vozidlo v segmente. Takisto je štandardom asistent rozjazdu do kopca s výnikou malou motorizácií a samozrejme ďalšie už mám dobre známe z bezpečnostných systémov. No a na záver ešte spomeniem krátkosti verzie, aké Fiesta prináša. Ako je vám dobre známo, že z predchádzajúcich verzií máme tu 5-litrovú a 3-litrovú Fiestu, ale oproti tým štandardným modelom a levelom výbavy ambientu, ktorým titániu, je tu navyše nová luxusná, exkluzívna
Fiesta Titanium X, ktorá prináša mnoho úzostných prvkov, spomenul vám minimálne čelné sklo, úplne zmenený interiér, mekčené plasty, takisto veľmi výrazné sedadlá s ročným vedením. Je tu Fiesta veľmi úsporná Ekonetik, ktorá teda spotrebuje iba tých 3,3 litra na 100 km. Takisto takú čerčičkou na pute, keď ste prichádzali, videli ste Fiestu Sport, vonku s motorom Rora je to takým ekobustom. No a pre milovníkov užitkových vozidel je niečo možné ako Fiesta. Chýba mi tu však ešte jedna verzia, a to je Fiesta ST, ktorú uvidíme už čoskoro. A dúfam, že sa pri príležitosti uvedenia tohto modelu takisto stretneme. Ja prajem Fieste všetko dobré do budúcnosti, veľa spokojných zákazníkov, veľa úspešných kilometrov, no a po krátkej pauze myslím, že nás čaká malovanie do piesku, ktoré vidíte ako na obrazovke, tak poťažmo aj v reále tu naproti pódiu. Bude pokračovať s troška väčším autom a to bude Ford Ranger, môj kolega Rozumarník. Takže ja vám zatiaľ ďakujem.